Takže ahojte priatelia, toto video nahrávam vlastne druhýkrát, kvôli tomu, že som ho nahrávala pred chvíľou bez zvuku na nejakú divnú kameru, takže od začiatku. Chcela som sa ospravedlniť, pretože v predchádzajúcom videu som uviedla chybný údaj. Ide hlavne o to, že som povedala, že brat reholník od Františkanov v Karlovej Vsi mi niečo povedal na Campfeste 2016, avšak bolo to na Svetových dňoch mládeže v Krakove 2016. A rovno by som teda aj pokračovala o tom, že čo by vlastne povedal. Zopakujem teda, že chalani sú ako slama, že rýchlo zbloknú, ale rovnako rýchlo zhasnú. A taktiež mi povedal, že dievčatá sú ako uhlie, že pomalšie sa ako keby zohrejú, ale zase dlhšie vydržia byť ako keby rozohriaté. Čiže muži sú naozaj, ako hovoril, myslím, že Marian Kufa, ako by z horľavého materiálu, a naozaj keď to mi spomenul ten reholný, teda brat Františkan, mi spomenul, že keď treba nejaký chlapec ide do kostola a že sa modlí treba a pred neho si sadne nejaké dievča v minisukni, takže jeho modlitba skončila v tom momente. Že naozaj je to ako taký maják, preto by som chcela tak možno apelovať na dievčatá, že nech trocha dávajú pozor, možno aj zohľadom na mužov, že ako sa obliekajú. A ďalej by som chcela spomenúť, aj som sa tu spravila také malé poznámky, aby som nerozprávala len tak z hlavy. Chcela by som spomenúť nejaké zdroje, ktoré som si ja teda po obrátení a po takom tom rozjímaní o čistote, ktoré som vlastne tak čítala všetky tie zdroje. Tak napríklad bola to knižka, veľmi dobrá kniha od Christophera Westa, že Radosná zväzť o sexe a manželstve, kde naozaj tak trefne ak veci spomína v praxi veci, že ako to naozaj funguje, prečo to tak Boh zamýšľa a prečo je to tak správne. Takisto Teológia tela od Jana Pavla II, ktorá je už tak ťažšie troška písaná, ale tiež veľmi, veľmi pekne to vysvetľuje. Ja som ju celú nedočítala, lebo naozaj bola dosť ťažko písaná a teda o mne je známe, že veľakrát mám rozčítaných veľa kníh a málo ktorú dočítam dokonca. A taktiež každé číslo časopisu Milujte sa, je to katolický časopis poľský, kde vždycky posledný jeden, dva články, niekedy tri, je o hnutí čistých srdc, dokonca je aj také, že hnutie čistých srdc manželov, kde vlastne sú tie články tomu venované práve. Takže aj tam sa veľakrát inšpirujem. A prečo vlastne žiť v čistote, či už som slobodná, či som vo vzťahu zasnúbená v manželstve. Čo sa týka vzťahu pred manželstvom, tak veľmi taký, že prečo je to dobré vydržať až do manželstva, je, že počas toho obdobia, tie 2 roky alebo koľko, 3, čo spolu dvaja mladí chodia, je dôležité také formovanie možno iných úrovní toho vzťahu, že to sexuálne spolužitie tých dvoch budúcich manželov bude až taká čerešnička na torte, naozaj, že také potvrdenie toho manželstva, vlastne také posunutie vzťahu na iný level. A ide o také krotenie pudov, o také krotenie tých nejako keby takých nezriadených alebo nečistých vášní, ktoré majú možno sklon toho druhého skôr tak použiť. A naozaj, že sexuálnym aktom vo sviatostnom manželstve dochádza k takému potvrdeniu, že budem ťa milovať a ctiť a som tvoja bezhranične a neodvolateľne, že naozaj to, čo si slúbite pri oltári, čo si dvaja mladí slúbia pri oltári, potom vlastne spečatia tým vlastne spolužitím, tým sexuálnym aktom. A naozaj som počula viackrát, že pri takýchto manželstvách, kde dvaja vydržali, kde si to nechali až po svadbe, a že naozaj tam je rozvodovosť možno 0,5% alebo úplne mizivé percento rozvodovosti, čo tiež teda hovorí v prospech toho, že prečo počkať. Naozaj nie je jednoduché vytrvať v takomto záväzku, že až po svadbe, pretože naozaj, keď sa dvaja veľmi priťahujú, je to ťažké. A preto toto treba sa to modliť a bojovať naozaj obidvaja za to. Nie, že len jeden to chce a druhý nie a potom za to bojujú len jeden a je to oveľa ťažšie. Skôr naozaj, že nevytvárajú možno príležitosti
nespať niekde spolu sami, nebyť, nevytvárať príležitosti, kde by sme mohli vlastne obidvaja padnúť a tým pádom by skončilo naše predsavzatie. Čiže naozaj tak dopredu rozmýšľať, kde budeme tráviť spolu čas, čo budeme robiť, vyplniť si ten čas a nebyť veľmi často sami a už vôbec nie spolu niekde spať na jednej posteli ešte nebodaj. Lebo tam potom je veľké riziko, že sa váš záväzok asi, záväzok, že až po svadbe asi nedodrží. Boh nás stvoril ako jednotu duše, tela i ducha. A vlastne keď sa my dávame jeden druhému mimo sviatosného manželstva, tak prakticky klameme seba i druhého, pretože vlastne tými telami vyjadrujeme to, čo platí až v manželstve. Možno je tvrdé, ale je naozaj dneska veľa vzťahov, že dvaja chodia spolu 6 rokov, 7, 10 rokov a treba sa vôbec nikdy buď nezoberú, alebo sa rozídu. A ja sa navzdávam, aj som to niekde čítala, že to je práve preto, že už jeden druhému dali všetko a nemajú ten vzťah kam posunúť. Nemajú ten vzťah kam posunúť a naozaj požehnaný je vzťah, kde sú vlastne traja, že muž, žena a Boh. A taký vzťah, kde majú manželia na prvom mieste Boha. A nerobia sa vlastne Bohov jeden z druhého, že nerobia sa takých bôžikov, že žena obdivuje až nekriticky svojho muža, alebo naopak. Lebo tu sa naozaj môže stať, že jeden ho podvedie, odíde, zomrie a ten druhý je potom veľmi nešťastný, pretože vložil všetky svoje nádeje do bytosti. Preto by sme mali mať Boha na prvom mieste a nerobiť si Boha zo svojho partnera. Alebo z detí, treba, alebo z hocikoho iného. V takomto vzťahu, kde vlastne Boh na prvom mieste, je potom aj tá úcta jeden k druhému naozaj veľká. Napríklad ja som prečítala niekoľko brožúrok od Richarda Vašečku a teraz vydal veľmi dobrú knihu, kde aj vlastne všetko to spolu ako keby spája, že tie brožúrky ako keby dáva do tej knihy do jedného. Volá sa táto knižka, že milovať a ctiť. A naozaj v dnešnej dobe je veľmi ťažké žiť túto čistotu, najmä aj kvôli pornografii, kde naozaj je tá neúcta k ženskému telu výrazná a naozaj pornografia je lož. Myslím, že aj taká stránka, že porno je lož. Absolútne to nevypovedá o nejakej jednote muža a ženy a vôbec to nie je tá sexualita stvorená Bohom, tak ako bola ním zamýšľaná od začiatku. Vlastne diabol to len nejak tak prevrátil a ukázal nám to nejaký falošný obraz sexuality a ponúka to ako niečo veľmi lákavé, ale Boh to zamýšľal úplne krásne a úplne ináč a naozaj toto je to proste prevrátené a aj tie pornoherečky sú často zdrogované počas natáčania, chodia zvracať na záchod, čo som teda počúvala tie svedectvá aj na YouTube, treba si, že bola som prostitútka, bola som pornoherečka, tu bolo na Slovensku, myslím minulý rok jedna pornoherečka z Ameriky, myslím cez Fórum života o tom rozprávala, ja som tam vtedy žiaľ nebola, ale teda naozaj rozprávajú pravdu, že ako to v tom porno priemysle je, ako to začína, že najprv prostitúcia, potom pornoherečky a asi bez toho, aby oni drogovali, nedokážu asi ani existovať, lebo naozaj popierajú svoju ľudskú dôstojnosť, nechajú si pošliapať a ešte za to aj zaplatiť. Takže v podstate asi takto. No a ďalej budeme pokračovať v ďalšom videu.